Hlboko v lese pri potôčiku žila mama medvedica so svojím mláďatkom, medvedíkom Teo. Pri jazierku stála aj mama Hrošica a jej mláďatko Hrošík Max, ktorý bol vždy veľmi mrzutý a zachmúrený. Bol trochu iný ako ostatné levy. Levík Leo bol veľmi hanblivý. Chcel by behať, skákať, hrať sa ako ostatné medvieďatá, ale bál sa, že si ublíži. Vydáme sa spolu na cestu odvahy. Je dôležité uvedomiť si, prečo sa vlastne hneváš. Najviac mi však pomohlo, keď som sa so svojimi obavami podelila s kamarátmi.